Takže ja zdravím všetky molekuly vodíka, tie opacujú to a vítajte pri ďalšom osle. Buď ticho, musím ísť preč. Vítajte pri ďalšom osle na hru Assassin's Creed 2. Toto je už druhý diel a pokračujeme hneď tam, kde sme skončili. No tak, idem ešte tu na teraz na túto výhliadkovú väžu, aby som mal rozhľad a títo tu na mi nedajú pokoj. Takže ich musíme zmlátiť, aspoň si zarobíme nejaké peňažky. Tak, ešte posledného. Ty čo ma tu mlátiš? Tak dám ti. Dobre, dal si. A nedám ti ako v perverznom význame, ale dám ti boxer na oko. Takže, no, vyzbierame ich, ešte vylutujeme. Vylezieme túto na vežičku. A potom pôjdeme na misiu. Tak, teraz ideme, vylezieme hore na vežičku. Puste ma. Tak. Lezeme. Zatiaľ by som vám mohol povedať, že akurát dneska je koniec roka. Školského myslím, čiže cez prázdniny by mali byť videá, dúfam, keď nebudem niekde preč. Ale tak by som sa snažil udržať aspoň dve videá týždenne a medzi tým ešte budú ostatní členovia robiť vlogy alebo bude robiť Miro alias Harder, bude robiť recenzie a tak. Ďalej by som vám mohol prezradiť, trošičku naspoilovať, čo mi prezradil Tomik, že bude ešte o tom konci školského roku robiť vlog. Takže si ho nezabudnite takisto pozrieť. No a my teraz už budeme utekať smerom ku na misiu. Tuším, že to je u nás doma misia. Nepamätám si, no pamätám si to, ale nie až tak dobre, hej. Akože hral som tú hru, ale nepamätám si to až tak extra dobre, hej. Ale použijeme rebrí, kasa divest púči, to nechceme. Použijeme rebrí, akože ja vám to môžem ukázať, vy si to môžete prečítať. Tak si to pauznite keď. A to je všetko, takže si to ani pauzovať nemusíte. Ja si tie všetky veci viem, pretože ja som túto hru hral. Aha, tam vidím, dobre, vidím. A pozri, a teraz. Kamera. Však ty si mal skočiť! No nezabijete ho? No dobre, no. Tu stále stoja títo. Palazzo Auditore, si prečítajme. Respektive vy si môžete prečítať, si to pauznite. Dobre, čiže máte to prečítané, keď ste si to chceli pauznúť. Ešte sa pozriem, keď som začal natáčať, dobre. Čiže dúfam, že budem mať takých 30 minút tento diel. No tu ešte, ja ich tu stále mlátim zo začiatku, a tým pádom za to dostanem aspoň peniaze od nich, vyľudujem. A dúfam, že tu budem mať aspoň 50 florinov na doktora. Jeden vylutovaný. Druhý vylutovaný. Ináč, keď sa vám bude zdať v priebehu hrania, ja viacej preferujem taký stealth systém hrania, ale nevždy to ide tak, ale budem sa väčšinou snažiť tak stealth hrať. Vyliečíme sa. Doplníme si späť. Doplníme si liečky. Tak. You should feel better now, but take care in future. A teraz ideme tu na nás, už čaká ocko, že? Dobre, tak čaká nás tu ocko a už si vychutnajte ukážku, ja vám nebudem už do toho kafrať. Good morning, Father. Come with me. Is something wrong? Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Verity Patsy last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It...
It reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today. No, padre. Avete la mia parola. I've prepared some documents here for Lorenzo Di Medici to review. I need them delivered to him. With haste, father. Return to me when it's done. Tak ideme doručiť dopis Lorenzovi medicejskému, ktorý vládne tu na vo Florencii. Ale tento... Al magnifico Lorenzo di Medici, mio protettore e amico. I have done as requested and completed my investigation into the Milano incident. I can confirm for you that it extends far beyond the satisfaction with Duca Galeazzo Sforza's rule. It is my belief that other parties desire... Lebo neviem to tak dlho toto. Nie, opačná strana, ja som si zakotrela, opačná strana. Dobre, ja to zoberiem cez strechy, lebo vlastne nechcem mať problémy s nimi. Akože je dobre, keď si vy zarobíte nejaké peniaze, ale zase nie je dobre mať veľa problémov s nimi, pretože potom to je na obťaž, keď sa stále musíte s tými páciovými byť. Tak Ezio, no poď. Si všimnite, aký má copánek, Ezio. Ho budeme volať copánek? Nie, nebudeme volať copánek, budeme na neho dobrý. Hop, a skoč. Výborne, Ezio. No bež, bež, nie, bež, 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 bež. Teraz ideme doručiť tento list od nášho otca, ktorý sa... musíme doručiť Lorenzovi medicejskému. A tu je hneď aj rozhľadňa, tak behneme na tú rozhľadňu, aby sme mali zase viacej, trošku viacej mapy odhalenej. Nie je tu nejaká čestá. No, čestá. Áno, Minecraft, áno. Hra aj Minecraft, áno. Možno budú nejaké, možno bude nejaký let's play z tohto. Ako sa to volá tá hra? No áno, Minecraft, ale... Speed Beast bude možno nejaký let's play, ja nie som si istý, ale možno. Ináč Miro alias Harder mi dneska hovoril, že už má niečo natočené, čiže okrem toho vlogu, ktorý ste už videli, dúfam, že ste ho videli, keď nie, tak si ho pozrite. Kto sa tam kritizuje, no to by, no nemusel to až tak preháňať, ale no dobre, jeho vec. A okrem toho vypadal, že už má natočené nejaké tie recenzie na PSP-čko, čiže tie tiež nesmiete zmeškať. Tak ja si teraz vyleziem túto hore, na túto väžu. Si musím, no poď, lez, Ezio. Ináč táto hra sa neodohráva iba vo Florencii, vám to trošku naspoilujem. Odohráva sa to aj v... Toskánsku, konkrétne v Monteriggioni a San Grimigiano, či Gimigiano, či ja neviem, jak sa to číta. A ďalej potom ešte vo Forli. A takisto sa to ešte odohráva v Benátkach. Tak. A koniec sa... No, to nebudem spoilovať. Tak dám synchronizovať, aby sme mali zase väčší kus mapky odhalený. Ináč, také questy by som tiež chcel pomaličky robiť, akože neviem, potom vám poviem, keď bude to aktuálne, ale také, že vedľajšie, hej, ktoré nemusíte robiť. Ale nie všetky, asi pierka, také veci by som zbierať nechcel, ale aspoň niektoré tie vedľajšie questy, a ty tam nevyložíš pecka. Á, nie, tu je, ako sa hovorí, rampa. Hop, hop, hop. No, a teraz už vylezieš hore, že? Čo, máš problém so mnou? Strašne dačo, jak to nedávajú, keď leziete dakde. Tak, tu jumpneme dole. Jumpneme dole. Chytaj sa! On ti povedal, že chyť sa. No dobre, no dáme tu tomu. A to nie je Lorenzo Medicejský, ale to nič. Ben trovato! To je nejaký poslíček, sluha. Come sempre. A pozrite na ten... I have a letter for Messer Lorenzo. Ale I'll see that he receives it when he returns. Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid. And not expected back for at least another day. I'll let my father know. Tak. No, teraz sa máme vrátiť naspäť ku Giovanninu. Poď les. Les, Ezio, les. Look at him. Je čo, look at him, no a čo, máš nejaký problém so mnou, že look at him. Tu nedrebecio, sa radšej vyšplhaj až tu hore. Tak a teraz máme šprintík znova cez strechy naspäť domov. Nie, nechod na rebrík, bože. Ty. On mi sám liezol dole, znamená, kde sa sekla klávesnica. Tak, hopa. Výborné, Cio. Výborne. Ja musím pochváliť. Ale za toto deň nepochváliť, na to sa budú. Oho, to bude dobre teraz. Fú. Teraz vylezieme hore. Keď tam vidím rozhľadňu, ideme na ňu. Poď. Skočíme si na rozhľadňu. Tak, skočíme si na rozhľadňu. Ešte teraz na toto. Ježiš, to je ten kostol a ja neviem, či tam teraz vyleziem. Do frasa. No, si to prečítajte. Tam to prejdem. Počkaj, tak. Tak. To pauznite keď. Ešte keď sa si to pauznite a tu zničení. Tak. Tam presne, tam máš skočiť, výborné. Tak som ťa to učil. Oh, bože. Druhý dole. Digon, ty čo si dovoluješ? Ešte tak, posledný krát. Čo by sme tu s nimi nemali problémy, vylutujeme ich. Čo budeš mať pri sebe? Čo budeš mať pri sebe? 25 florinov, pecka. Už do 25 dní od týchto dvoch treba, mám na lekára. Tak, 17. A už iba 8 florinov mi chýba. 15, pecka, čiže máme na Viktora. A už je, už neviem, čo tam lezie na toto. Bože. Ja viem, že teraz veľmi nerobím misie, ale viac menej tu na šaškujem s rozhľadňami a tak podobne. Ale aj toto treba, pretože potom nám to pomôže a nebudeme to musieť robiť potom a budeme robiť iba čisto misie. Keď tak robím ten diel možno aj trošku dlhší. Veď zatiaľ má ešte iba nejakých približne 15 minút, tuším. Tak, tu není také pierko, alebo to čo tu není? Sa mi to len zdá. Nie, nie, nič asi. Dá sa mi to asi len. Dobre, tam hore nebudeme. Ideme tu na... Ne! Fú, ešte, že si sa zachytil, Cio. Prepáčte mi, ale môj sused musí teraz klepať s kladivom. To je dačo otrasné. Cípana, ja to asi budem musieť natáčať znova kvôli tomu. Pane Bože, dúfam, že dačo budete počuť. Pretože môj drbnutý sused musí teraz klepať. Kriste, pane. No, ja si tu musím pozrieť to video a keď tam bude veľmi počuť to klepanie, tak ja to musím nahrávať znova. Ne, ja to nechcem nahrávať znova. Bože, drbnutý susedia. Fú, dobre. Máme tu na truhličku, ktoré máme pár florinov. Tak, vylez tu hore, tak, pecka, špica, tak, zase, poslušne Cio. Teraz tuto. Tak, teraz to si musíme prehej, musíme tu preľučkovať čané, lebo iba tam je otvor. Nie! Kriste, pane!
No tu už tú hru lekára teraz fakt potrebujem. No už sa preručku hore, prosím ťa. Tak, tu máš zachytku. Tak, tu sa odraz hore, hopa. No a teraz ešte. Tam je asi niekde pierko, no ale to nič. Ešte. Aha, tam je tá rozhľadňa, tutok. Tutok je rozhľadňa. Tak sa rozhliadneme. Ďakujem ti, sused, že si prestal búchať, lebo ja chcem nahrať let's play, ja tu musím zaklopať. A dúfam, že už nebude klepať, lebo keď áno, tak ja to fakt budem musieť nahrávať už znova. No dobre, tak teraz sme pristali tu na... Počkať! Počkaj. 69, easy, no what I mean. Vylezieme na strechu, lebo zase nechceme mať zbytočné problémy. A ideme naspäť ku oteckovi. Tak. Ešte teraz je to dobré, že tu nie sú zo začiatku na strechách stráže. Potom trošku neskôr už začnú byť na strechách stráže a to už bude pluser. To už nebudeme sa môcť takto premávať po strechách, ako sa teraz premávame. To už budeme musieť chodiť radšej po zemi, lebo tam už nebudú tí páciovi. To bude lepšie. Tak, dobre, lezieme. Keep up the good work. Biskero. Biskero. No a vidíte, tu you sa aspoň... You worry too much, Giovanni. Francesco di Pazzi is in prison. The threat is ended. Toto sme si vypočuli rozhovor, ale tu sa pri tejto hre naučíte nejaké talianske nadávky, hej, tak asi tak. No, ideme za ockom. Ah, hello, Santo. You remember my friend Uberto? Good morning, Gonfaloniere Alberti. To you as well, young man. I trust you delivered the message. Sì, padre, but it seems Lorenzo is out of town. I did not anticipate this. What does it matter? So you wait another day or two. Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them. Are you sure? Yes, now if you'll excuse us. Good to see you, Ezio. A teraz budeme musieť robiť, áno, si sa porozprávali. A ináč ten Umberto Alberti je riadna svinia, to že svite po tom, koho tí zmláči. Jeden dole. Druhý dole, debil. Pardon. Tak, teraz ťa vylúpiem. Ešte zajdeme ku lekárovi a teraz budeme robiť takého poslušného synčeka, čo všetko spraví pre mamičku, sestričku a bratrička. Vedel by som to po česky, že pro bratčíčka, ale nie. Pretože sme riadni Slováci. A keď sa na nás... No, ešte si tak pozrieme, čo je to obchod s umením. Tak prekvapujúce akože. Pane Bože. Tak. Tu môžete pauznúť. Tak. Vyliečíme sa. You look stronger already. A ideme najprv urobiť... Ja som tiež. Najprv ideme urobiť niečo pre nášho krpca. What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed. I want those feathers. What for? It's a secret. If I get them for you, will you go back inside? Yes, I promise. No, náš krpec chce pierka. No dobre, tak my ho donesieme. A tu na budeme musieť začínať to... A od teraz sa začína presne
to, o čom som hovoril, že dajú sa v tejto hre zbierať pierka. Je tu 100 pierok. Neviem, ešte nikdy sa mi nepodarilo nazbierať akože tak, že bez nejakej mapy, akože pierok, ktorú by som si niekde stiahol. Takže asi tak. Takže jedno máme. Teraz neskač tam! Poď, jumpy ty. A teraz utekaj, utekaj, tio, máš 2 minúty. A na strechu, lebo tu nás bude niekto vyrušovať rýchlo na strechu. Na strechu máš 2 minúty, tio. Na strechu. Ideme, Ezio, povinný tréning. Trénuje, ako keby ťa trénoval Chuck Norris, poď. Poď, Ezio. Chuck Norris je za tebou. Hneď ťa doženie, pretože si veľmi pomaly. Musíš si pohnúť, pretože ťa doženie Chuck Norris. A to nesmieme dopustiť, aby ťa dobehol Chuck Norris, že? Dobre, máme aj druhé pierko. Chuck Norris ešte nemá ani jedno. Tak mu prichádza na pomoc drak. Tak toto bola taká menšia vsúka. Tak, získali sme všetky tri pierka. Tak, a teraz utekáme naspäť k krpcovi, aby sme išli, aby sme mu tie pierka vrátili. Učakaj, Ezio, Ezio. Chuck Norris ťa dobieha. Imaginárny Chuck Norris ťa dobieha. Nemáš skákať tam, no dobre, no nič. Poď, učakaj, Ezio, učakaj. Učakaj, pardon, pardon. Ja utekám, idem zaniesť nášmu krpcovi pierka, naháňam a Chuck Norris. Tak, pečka. No a ešte ich musím zaniesť. Tak, síce už teraz nemám čas, ale... Naháňal ma Chuck Norris, tak musel som utekať. Here, as promised. Grazie, brother. You still haven't told me why you want these. I will, in time. No, takže pierka urobené. Ó, on nám dal 100 florinov. Tak to akože... Trošku prachatý. Tak ideme počkať, pozrieme ešte čas. Dobre, tak to ešte urobíme túto misiu pre... Claudiu. To je naša sestra. Hey, Claudia, how are you? Bene. You shouldn't keep things from me. It's Duccio. What of him? I think he's been unfaithful. Who told you this? The other girls. I thought they were my friends. Harpies. You're better off without them. I loved him. No, Claudia. You only thought you did. He should suffer for what he's done. Wait here. I'll go have a word with him. No, takže túto našu sestričku zjavne podviedol jeden chudák Duccio, ktorý sa vyspal okrem nej s inou. A ona ho vraj, že len, a ona ho vraj, že milovala, ako, ale ako je povedal Ezio, tak by to len nahovárala, namlouvala. Dúfam, že vám český preklad nebude robiť problémy. To... Slovenčinu som nedohnal, pretože keďže to je proste čeština, vám musí stačiť, jednoducho. No, pane bože, máte tak sprostotu vilu urobenú, že ani vyliezť hore na ňu nedá. Pust sa. No, pecka, tu už vylezíš, dúfam, pecka. No, a teraz ideme asi si s ním, dáme si s ním kávičku, si s ním pohovoríme. Tuto s našim kamarátom, našej sestry, ktorý je bol neverný, tým darebákom jedným. S ním trošku asi pôjdeme prehovoriť, pôjdeme s ním na kavičku. Trošku mu upravíme zubnú kartu, aby už si nedovolal toto s dievčatami, aby už nebol neverný dievčatám. Aby už... Duccio, it's a beautiful... A on je s takým špekom. Nothing but the best for you, amore mio. Pane, but to je... But what of Claudia? I thought you'd been promised to her. Nie, the father said I could do much better than an auditore.
Birbante! Come, let us walk a bit. I had something else in mind. Pane Bože, nemali vkus to tí chlapi. Nechal takú peknú, také peknú dievča, ak je naša sestra kvôli takému to špeku. Ezio, my friend. Ti dám taký my friend. Ma che ti piglia? You insult my sister, parading around with this puttana. Toto je dievka? What are you talking about? Ty povedal, že to je nejaká kuchárka. To viac said. Žere, jak bári. Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtue. You broke her heart. And now I'm going to break your face. No, toto si prehnal, môj zlatý. Ty si čo o sebe myslíš? You auditore is all talk me. But when it comes time for action... Poď sem, ty svinia malá. Ťa teraz pozri. I could have taught your sister a great many things. Napoď sem. She's lucky to have had someone like me. A hodím to ešte. Tam máš. A teraz ťa ešte skopem. Ty mi rozbiješ nos, akože. Akože ty mi rozbiješ nos, hej? No poď, stávaj, môj zlatý, poď sem, stávaj. Chceš, ti ukážem, jak chutí stena, hej? Že ty mi rozbiješ nos. Ti ukážem, ako chutí stena. A vstávaj. Basta, mi arrendo. Stay away from my sister. To čo je? Ne, toto je... Jaj, pane Bože, Michael Jackson style. Wop, a geniasta. Ja neviem, to čo je? To kde sme? Pane Bože. To čo bolo? No ešte s tými tu si ideme premluviť. Jeden dole. Druhý dole. Chujus, ty čo si dovoluješ? Pardon, ale... Toto bola iná halúziny, bak toto bol. Ja z toho nemôžem teraz. Ešte týchto tu nabilutujem. A možno ešte by sme mali stihnúť ešte aj... Nie, že mali by sme stihnúť, určite ešte aj stihneme pre... Jak sa povie úkol po slovensky, pane Bože, ani po slovensky už neviem. Úlohu, misiu pre mamu ešte. Ešte musíme pomôcť mamke. Ešte tá od nás to žiadala. Ešte pomôžeme mame a tak. Tak to bude to asi koniec dielu. Ale toto bol iný bug, toto. Fúha. Česta. Truhlička, ktorú si vylutujeme. Vylutujeme truhličku. Ináč, keď by som vám mohol niečo povedať, tak ten, náš kamoš Miro. Len tak, pre zábavu, to PSPčko, nedivte sa, že bude ružové. Má ružové PSPčko, pretože to bolo najlasnejšie PSPčko, ktoré zohnal. Takže sa mu nedivte, že je ružové, hej? A hlavne sa mu nesmejte, pretože to nemá rád chlapec. Toto bolo nadherné. Pecka. Tak, a ešte musíme dojsť ku mamke. Kde je mamka? To nie je mamka. Ja chcem mamku! Dobre. Dobre, ale tu plakať. Tak tu je mamka. Obdivuje. Tak nádherné rúže, tu už obdivuješ aspoň také dobré dve hodinky. Šikovná ti poviem. Ono si môžete prečítať. Si to stopnite video. Môžete si postupovať video a teraz ideme urobiť pre ňu prácičku. Dúfam, že nebudeme obdivovať tieto kvety, ale nie, nebudeme. Už to poznám. Buongiorno, Ezio. Buongiorno a voi madre. Come state? Sto bene. And you? Still recovering from last night? I have no idea what you're talking about. Of course not. Anyway. I have an errand to run. I'd like you to join me. Con piacere. Come, it's not far from here.
úplne jak zakecáva Lecio, že oj, on sa bol nič, že vyzýkam. Pozriem na čas, aký máme čas. Dobre, teraz pôjdem... I know about your fight with Vieri. Teraz pôjdeme za mamkou. What fight? Pane Bože, ty nevieš ísť rýchlejšie. Ja viem, že si žena, no ale... Let's to... not play this game. Koko. He spoke ill of us. Najhoršie je toto, jak po dole chodí. Počkaj, vieš behať? I'm sure he's having a hard time dealing with the accusations against his father. Francesco di Pazzi is many things. And none of them good. But even I never suspected he'd be capable of murder. No, mamka, poď, mami, poď. What happened to him? Ale jak zakecával, to sa nemohol. I imagine there will be a trial. Will father speak at it? He'll have to. He's the one with the evidence. Still, I wish there was another way. Tento diel by mal byť, dúfam, že to stihnú. Everyone wants justice done. S mamkou, ale to is an unfortunate state of affairs. But dúfam, že stihnem, aby ten diel mal do tých 35 minút, ale dúfam, že áno. No áno, pozrieme si banky. Toto si mu môžete pauznúť. Toto si môžete pauznúť. Tak. Na chvíľku som to tam nechal. A pozrite sa, tam to už ideme. Dúfam, že to bude s Eagle Visionom. Nie, nebude to vidieť s Eagle Visionom. Ale tak ideme tu na túto do týchto dverí. A skúste si predstaviť, že kto tam býva. A to si tiež predstavte, áno, predstavte si to, nie predstavte si to, ale môžete si to prečítať. Tak. A môžete si tipnúť, že kam ideme, podľa toho popisu, čo ste tam čítali, keď ste to čítali. Here we are. Hej, fakt? Fakt? Bez teba neviem normálne, bez teba neviem. Trošku posunutý zvod, neviem. Hello, Leonardo. Madonna Maria. This is my son, Ezio. Molto onorato. L'onore è mio. Let me go and fetch the paintings. I'll be right back. He's very talented. Immagino. Self-expression is vital to understanding and enjoying life. You should find an outlet. I have plenty of outlets. I meant besides vaginas. Vaginas? Mother. Back to your house then. Si, si. Ezio, help Leonardo, will you? Tak toto. So Ezio, what do you do? He's been working for his father. Tak toto je vlastne Leonardo da Vinci a sú ten slávny vynálezca, autor Mona Lisy. Počas celého hrania nás bude sprevádzať a bude to nás veľmi priateľ. A bude nám dávať všelijaké vynálezy a somarinky. A to ešte uvidíte. Does that make sense? I'd rather contribute more practically, more directly. Architecture perhaps, or anatomy. I'm not content merely to capture the world. Oh, Leonardo, I have no doubt you'll go on to do great things. Thank you for your help, son. Nie, ani zač. Don't let me keep you. No, Leonardo da Vinci, si prečítajte o tomto veľmi talentovanom chlapcovi, s ktorým budeme pracovať a s ktorým sa budeme dostávať do styku a bude to náš kamarát. Takto, máte už prečítané, toto si pauznete, toto si tiež pauznete, toto si tiež pauznete, a toto si tiež pauznete, tak. Your other duties. It was nice to meet you, Ezio. I hope our paths cross again. Osipíš. Ako, pozrite sa na tú kušu, či čo tam má na tom. Aj, a už je preč, už mizli. Máme 100 florinov. Tak rodinný priateľ.
O, my tu máme trúhličko, tak tu si s radosťou vylútujem. Pozriem sa na čas, no a takto by sme už mali pomaličky končiť. Tak ja sa s vami pomaličky rozlúčim, tuto na lavičke, to bolo štýlové. Sadni si. Sadni si. Však sadni si na tú lavičku pre pána Jana. No dobré, no tak sa s vami rozlúčim takto. Tak. Takže... Ticho bude, ja idem rozprávať. Ja sa idem lúčiť s divákmi, buď ticho. No, takže ja sa s vami lúčim. Ďalší let's play by asi mohol byť takýto voľný free, by mohol byť asi free play, počkať, pozrime sa. Pozrime sa, máme tu jednu túto, túto máme druhú, tu máme jednu misiu, druhú misiu. No, uvidíme, a keď tak ešte pojeme misiu pri najhoršom. Takže ja sa s vami lúčim, nezabudnite lajknúť toto video, takisto komentovať, berieme každú kritiku, keď je konštruktívna, takisto ho zdieľajte svojim kamarátom, keď sa vám páčilo a budeme vďační, keď budete odoberať náš kanál. Takže toto je pre na dneska všetko, lúči sa s vami Ezio Auditore da Firenze, opačujte to, šuste!